Milí diváci, vítame vás pri sledovaní ďalšieho vydania Štiavnického magazínu. Aj tento týždeň máme pre vás aktuálne informácie zo života v meste Banská Štiavnica. Ukážeme vám, kde sídli mestská polícia po presťahovaní. S primátorkou mesta magisterkou Nadeždou Babiakovou sme prebrali tému rušenia pôrodnice v nemocnici v Žiari nad Hronom. No a pietnou spomienkou si pripomenieme našich zosnulých spoluobčanov, ktorí nás opustili v priebehu jedného kalendárneho roka. Vítajte. Radnica mesta Banská Štiavnica je momentálne v rekonštrukcii a niektoré oddelenia sa museli načas presťahovať. Toto sa týka napríklad aj mestskej polície. V roku 2016 sme bojovali o zachovanie vychýrenej Bansko-Štiavnickej pôrodnice. Nepomohli však ani petície, ani protesty. Podobná situácia momentálne nastala v Žiari nad Hronom. Pôrodnica, ktorú využívali aj naše rodičky, by mala byť načas uzatvorená. Vo štvrtok 2. novembra sme si pripomenuli pamiatku zosnulých v kostole Panny Márie Snežnej na Frauenbergu. Spomienka bola spojená s ekumenickou bohoslužbou. Radnica mesta Banská Štiavnica je momentálne v rekonštrukcii a tak sa niektoré oddelenia úradu museli načas presťahovať. Toto sa týka aj mestskej polície. No a kde ju momentálne nájdete? V dôsledku rekonštrukcie radnice, kde sídlila aj mestská polícia Banská Štiavnica, bude mestská polícia Banská Štiavnica dočasne presťahovaná na trojičné námestie číslo 15 do žltého bytového priestoru na prízemí. Presťahovanie dočasných priestorov bolo vykonané v priebehu 2 dní. Mestská polícia počas presťahovania aj naďalej plnila svoje povinnosti, ktoré vyplývajú zo zákona. Sťahovanie dočasných priestorov neovplyvnilo nejak činnosť mestskej polície. Mestská polícia aj naďalej plnila svoje povinnosti, ktoré vyplývajú zo zákona a plnila svoje úlohy a povinnosti. Takisto plnila pokyny pani primátorky a náčelníka mestskej polície. Činnosť mestskej polície je potrebné povedať a aj dovysvetliť občanom mesta Banská Štiavnica, že nie je 24-hodinová, čo nedovoluje personálne obsadenie. Preto je potrebné a dôležité povedať všetkým občanom mesta Banskej Štiavnice, že v prípade nedostupnosti mestskej polície je potrebné volať obvodné oddelenie policajného zboru, ktoré sídli v Banskej Štiavnici. Mestská polícia teda, ak by som to zhrnul, bude dočasne presťahovaná na asi cca 1 rok na námestie Svätej Trojice číslo 15 toho žltého domu, kde teda chcem vyzvať všetkých občanov mesta Banská Štiavnica, ale aj návštevníkov mesta Banská Štiavnica, keď budú potrebovať, môžu mestskú políciu osobne nájsť na danej adrese alebo prípadne telefonicky kontaktovať na známom čísle 159. Druhé telefónne číslo, okrem 159, kde sa dovoláte priamo na mestskú políciu hliadke, ktorá je v teréne, je 0905 597 673. Naposledy sme sa venovali téme zákazu parkovania na chodníkoch. Ako to teda momentálne vyzerá? Takže k tejto problematike by som povedal asi toľko. Je pravda, že tento zákon vyšiel od 1.10.2023. Mestská polícia do dnešného dňa k tomuto pristupovala výlučne upozorňovaním vodičov na daných miestach, ktorí sa dopúšťali tohto priestupku zákaz parkovania na chodníkoch. Väčšinou vyšlo slovné dohovorenie a takisto mestská polícia vytlačila také tlačivá, ktoré sme zakladali na prednú časť motorových vozidiel za stierač, kde bolo vypísané celé znenie zákona, čo sa vlastne priestupcovia alebo majiteľa motorových vozidiel dopúšťali tým, že zaparkovali na danom mieste. Momentálne je potrebné na daných uliciach, ktorých je strašne veľa, a týmto spôsobom, ako vyšiel tento zákon, mesto Banská Štiavnica prišlo o veľké množstvo parkovacích miest, je teda potrebné doplnenie dopravných značení, ktoré sú momentálne v procese. Po tomto doplnení dopravných značení mestská polícia k tejto problematike pristúpi zvýšenou kontrolnou činnosťou a všetky tieto motorové vozidlá, teda daných priestupcov motorových vozidiel, bude na daných úsekoch riešiť v zmysle zákona číslo 8 z roku 2009 zbierky zákonov o cestnej premávke. Na záver len dodávame, že niektoré mestá už k samotným sankciám dokonca pristúpili. Musíme však skonštatovať, že táto situácia rozhodne nie je jednoduchá ani pre samosprávu a už vôbec nie pre majiteľov motorových vozidiel. V roku 2016 sme prišli o vychýrenú Bansko-Štiavnickú pôrodnicu. Nepomohli petície, rokovania či protesty. Pôrodnica bola zrušená.
Toto sa momentálne deje s pôrodnicou v Žiari nad Hronom. V médiách ste určite mohli zachytiť aktuálnu správu, ktorá sa týka zrušenia gynekologicko-pôrodníckeho oddelenia, ale pôrodníckeho oddelenia v nemocnici v Žiari nad Hronom. Oslovil ma primátor mesta Žiar nad Hronom, že teda táto pôrodnica slúži pre celý región, tak pre okresy Žiar nad Hronom, Banská Štiavnica, Žarnovica, že teda, či by sme sa nespojili a neurobili nejaké spoločné vyhlásenie. Treba povedať, že zdravotníctvo v pôvodnom tom žiarskom okrese, kde patrila Banská Štiavnica, a neskôr v rozdelených okresoch prešlo podstatnou zmenou. Ak sa pamätáte, tak v roku 2016 bola zrušená v Banskej Štiavnici pôrodnica, kde teda priemer ročne sa rodilo až do 600 detí. Pôrodnica mala veľmi, veľmi, veľmi dobré meno a naozaj vtedajší primár, pán doktor Špila, inovatívne nové metódy dokázal zaviesť, výrazne zvýšil kvalitu pôrodníckych služieb. Nakoniec po zmene časti vlastníctva Svet zdravia sa rozhodol zatvoriť Banskoštiavnickú pôrodnicu aj napriek našim protestom, napriek našim vyjadreniam, napriek našim rokovaniam, napriek mnohým krokom. Radikálny problém bol v tom, že Banská Štiavnica nemala áro a nebola k dispozícii diska. Dnes sa toto podobné deje v Žiari nad Hronom, kde od 16.12. na 3 mesiace zatiaľ je tak nový poskytovateľ zdravotníckych služieb AGEL rozhodol o tom, že dočasne uzavrie na 3 mesiace pôrodnicu z dôvodov, že nemá krytie lekármi, ktorí sú potrební pre výkon takejto činnosti. Samozrejme, žiadna pôrodnica nemôže bez lekárov fungovať. Takže sme sa spoločne všetci tí primátori stretli. Ja ako primátorka Banskej Štiavnice, pán primátor z Žiaru nad Hronom, pán primátor z Kremnice, pán primátor z Novej Bani a pani primátorka zo Žarnovice. Volali sme nielen tých okresných mestách primátorov, ale všetkých miest, kde teda sme žiadali, aby táto pôrodnica bola zachovaná. Predtým, ale ako ja na toto rokovanie som išla, tak ja som si urobila analýzu. Keďže u nás sa toto spočítať dá, koľko pôrodov za rok 2022 a 2023 bolo realizovaných obyvateľmi okresu Banská Štiavnica, nielen teda mesta, ale celého nášho okresu. V Žiari nad Hronom, koľko bolo vo zvolenie, tak mi to vyšlo tak zhruba narovnako medzi Žiarom nad Hronom a Zvolenom. Je to okolo 52 pôrodov, v Žiari nad Hronom 52 pôrodov. V Zvolenie ďalšie sú potom Banská Bystrica, Levice a iné tie mesta. Čo sa týka Banskej Štiavnice, dostupnosť je vlastne do Zvolena Žiaru úplne rovnaká. Z tohto pohľadu ja to ani takto nevnímam. Druhá vec, jedná sa tu skôr o tie koncové obce, kde ale zase bolo povedané, že pôrody teda budú presmerované v časti aj do Levíc, kde teda zase tie okresy majú prístupnosť do Levíc. Napriek tomu ale sa dívam na to trošku z iného uhla pohľadu, predsa je to 50 pôrodov a či teda kapacitne tie nemocnice to budú stíhať. Asi si to AGEL preveril, keďže aj nemocnica Zvolen, aj nemocnica Levíce im patrí, pretože treba brať do úvahy, že mnohí vyslovene do Banskej Bystrice a Banská Bystrica vieme, že teda prejde rozsiahlou rekonštrukciou, či tam nejaké problémy nebudú, to dneska nevieme. Treba ale povedať, že áno, podmienkou pre fungovanie je novorodinecká jiska, čo úplne chápem, pretože kým je to bezproblémový pôrod, tak je to v poriadku. Nemusí byť to bezproblémový pôrod, tak je to horšia vec.
Takže samozrejme my sme ich podporili v tomto boji. Aký úspešný v tomto boji budeme, ukáže čas, ale jedno poviem, že myslím si, že základná zdravotná starostlivosť by mala byť dostupná v každom meste a čo najbližšie k ľuďom. To je podstata problému. Samozrejme, my nemôžeme mať veľké koncové nemocnice, ale nemocnice pre primárnu starostlivosť, to si myslím, že takáto úvaha by mala byť. Je potrebné aj zo strany štátu prehodnotiť, lebo ja som si pozrela tie tabulky, čo sú štatistiky pôrodov v rámci celej Slovenskej republiky a máme tam možno 5 tých pôrodníc, ktoré vykazujú pôrodnosť na 800 a viac. Chcem povedať zároveň aj uistiť obyvateľov a hlavne obyvateľky, lebo ich sa to týka, budúce mamičky, že nie je ohrozená žiadna starostlivosť týkajúce sa pôrodu, ktorý teda bude buď vo zvolenia, alebo v Leviciach, alebo keď si vyberú Banskú Bystricu. Toto je z hľadiska zdravotnej starostlivosti plne pre obyvateľky, budúce mamičky zabezpečené. My situáciu aj naďalej budeme sledovať a o výsledkoch rokovaní vás budeme informovať. Listen to the mariachi play at midnight. Vo štvrtok 2. novembra sme si pripomenuli pamiatku zosnulých v kostole Panny Márie Snežnej na Frauenbergu. A zase november všech svetých. Nikto sem nepríde bez kvetín, každý rok krajšie chryzantémy, každý rok to isté, aj témy. Pravnúčence kvietky položili, škoda, že ste sa nedožili. Každý rok, jak v lani aj pred lani, kvapká horúci vosk do dlaní. Ešte vždy svet bez vás zavolí, kým dáš nešlie spomienky do polí. Každý rok, kým ešte mácame, prídeme, hľadíme do zeme, tu, kde život aj s časom premostí cestu smrteľných do večnosti. A preto aspoň raz do roka, keď slnko už tak skoro zapadá, čistejší, lepší, bez hnevu, bez vzdoru, keď si nás slza aj sama vyhľadá, plamienkom sviečky, vraciame mramoru, teplo, spomienku, pokoj, mier. Darmo sa ovládaš, zradí ťa chvenie pier, aspoň raz do roka, pri večných stretnutiach, lepší sme na miestach aj našej večnosti raz. Do smutku chryzantém napíšme tým, čo už nepočujú náš hlas. Neskore ďakujem aj odpusť snáď. A potom sa vrátime žiť ako predtým, veď treba nakúpiť, naváriť, brať, milovať, pomáhať všetkým tým, ktorí raz snáď nad našou pamiatkou postoja. A diško, že len vietor začuje to z úst, vyslovia do nášho pokoja. Ďakujem, ďakujem, odpustím. Drahí spoluobčania, neoddeliteľnou súčasťou jesene sa okrepatajúcich listov a daždivých dní stali sviatky, sviatok z všetkých svätých a pamiatka zosnulých. Nazývané tiež dušičky. Ide o sviatky, kedy si ľudia pripomínajú zosnulí, modlia sa za nich a navštevujú cintoríny, kde zdobia miesta posledného odpočinku svojich blízkych. Je to čas spomienok na tých,
ktorých sme stratili. Milovali sme ich a chýba jedna. Leží na mieste ich posledného odpočinku a my, ako každý rok aj dnes, prichádzame si uctiť ich pamiatku. Každý z nás sa v myšlienkach vracia k spomienkam na svojich rodičov, ale mnohí i na svojich bratov, sestry, synov, dcery, na svojich príbuzných, priateľov, našich spoluobčanov, ktorí nám boli blízki a ktorých nosíme vo svojich srdciach. Každoročne si na tomto mieste príbuzní, priatelia, rodiny blízke i vzdialené, pri stovkách horiacich sviečok a ľudských osudov súmraku jesenného ticha, spomínajú na všetko, čo ich spájalo. Na rodičovskú lásku, na lásku matky k dieťaťu, na úctu a lásku detí k rodičom, na manželské puta, na lásku matky k dieťaťu, na vzťah človeka človeku. Pripomeňme si zákonitú nutnosť pokračovať v odkaze generácií, ktorí nám dali poklady svojej práce, aby sme ako ich dedičia pokračovali a obohacovali ich o nové poznanie pre budúce generácie. Veľké dielo sa rodí spoločnými rukami a každý z nás k tomuto prispieva svojim umom a prácom. Podľa diela vytvoreného pre ľudstvo musíme hodnotiť človeka, skloniť sa pred jeho pamiatkou a zachovať si ju v našich srdciach. Náš život je však nastaveným zrkadlom, ktoré poctivo odráža našu prácu a naše konanie. Keď sa zariadíme na posledné miesto odpočinku blízky, keď zapálenou sviecou naša duša vysloví duši zosnulým, že sme na nich nezabudli. Práve vtedy, ako by sa v nás ľudská krehkosť pýtala, čo je to za ľudský údel. Básnik Milan Rufus o ňom napísal: vedieť uniesť svoj osud, o tom to je. Netreba dávať najavo o sebe vedieť. Treba si zachovať zdravý úsudok. Treba premýšľať, čo žijeme a prečo žijeme. Veď život a smrť sú prepojený oblúk, ktorý z nás vnútorňuje. Hovorí sa, že každý máme svojho aniela strašného, ktorý sa stará o nás ľudí, sprevádza nás na ceste života. Jeho úlohou je viesť nás k láske a dobru, k ľudskosti. A práve v týchto chvíľach si to uvedomujeme oveľa viac. Z úcty k tým, čo už nie sú medzi nami, sa zamyslíme, ako žijeme, ako pracujeme, akí sme ľudia. Našu pieknú spomienku nech sprevádza nielen pocit úcty a vďačnosti, ale i úprimné odhodlanie, že budeme tvorivo zapalovať plamene ľudskej cnosti a dobra, že urobíme všetko, aby najkrajšie ľudské priania boli naplnené skutočnosťou,
aby na svete bolo viac radosti ako smutku. Dnes spomíname a vzdávame úctu všetkým tým, ktorí odpočívajú na Banskoštiavnických cintorínoch, ale aj na tých, ktorí svoje životy položili v prvej a druhej svetovej vojne, ako aj v Slovenskom národnom povstaní. Vzdajme im čest a zachovajme si trvalú spomienku. Naše spomienky preto nie sú smutné, sú skôr ďakovné a podnecujú nás živí, aby sme v duchu svojich zomretí, ale i pre ich svetlú pamiatku ďalej pracovali na rozvoji ich dedičstva. Venujme tichú spomienku tým, ktorí už nie sú medzi nami. V úcte sa skláňame nad pamiatkou našich drahých spoluobčanov, ktorých mená zostanú dlho zapísané v našich srdciach a spomienkach. Naši milovaní budú v našich srdciach žiť dovtedy, kým na nich budeme spomínať. Nech odpočívajú v pokoji. Nové tri mesiac, v ktorom sa neopakovateľne prihová, v zlatistých farbách prihová človeku, aby sa viac ako bojné dni zamýšľal nad zmyslom života, nad príčinou svojho bytia. Práve v tomto čase, keď na jeho začiatku naše kroky smerujú na miesta, kde ležia pozostatky našich najdrahších a najbližších, chceme aspoň myšlienka vzdať úctu za chvíle, ktoré sme spolu prežili. Odišli od nás, ale v našich srdciach zostali navždy. To v srdciach žije, nezomiera. S hlbokým zármutkom si spomíname na našich najdrahších, ktorí nás opustili koncom minulého roka. A my spomíname na Ladislava Čuderlíka, Boženu Holkovú, Milana Hučana, Máriu Veselovskú, Magdalénu Slanu, Pavla Ružiaka, Vlastu Chojstovú. Zaspali milé oči, vyhasli v ohnisku, len svet sa ďalej točí a ich viac nie na blízku. Marstierty život, nebo a ľudí okolo seba. A my spomíname na Gézu Mesároša, Evu Schindlerovú, Martu Škreňovú, Jozefa Pecníka, Jozefa Pechera, Ludmilu Sovanu, Anu Karasovu, Pavla Lutáka, Stanislava Bartoša, Jana Koledu, Dominika Mariana Hornického, Zlaticu Štancárovu a Libora Lutáka. Kto pochlo pre srdce, utíchol milý hlas, poklesli pracovité ruky, čo životom viedli nás. Odišli nám vzácni naši, dušou nevšetných krás, ktorých sme tak radi mali, ktorí tak veľmi ľúbili nás. Odišli a my spomíname na Jozefa Jaráleka, Máriu Kopčanovú, Jozefa Koreňa, Olgu Kmeďkovú, Vladimíra Halušu, Mariána Vrnáka, Samuela Šíklera. Hoď pomriem, nezarastie stopa, ľudia si so mnou v mysliach postoja, ozem sa v spomienkach, do rečí vpadnem kamarátom pri práci a do snov deťom, že nedostanú. Nie, ňo neviem, neumočí ma hľada zeme, hoď jazdy dovolia v živote, budem prúdiť dookola. I vietor zo smrti ma odvolá a šumne budem v kandiláne svrčením počatej spokola. Hoď umrli zostali v našich srdciach a v srdciach ich najdrahších. A my spomíname na Jána Musila, Anu Gregušovú, Anu Koledovú, Angelu Žoldickú, Vieru Utákovú, Jureja Kubíka, Alenu Hederovú a Vojtecha Kováča. Prídem k vám odpočívať Štiavnické uličky krivé. Hotely celého sveta sú cudzie a zimomrivé. Zakryť sa plášťom, niekoho náruč zobrie. Štiavnické uličky, prídem k vám zomrieť. Zomreli naši najdrahší a my spomíname
na Jozefa Urbančeka, Katarínu Ivaničovú, Ludmilu Harikovú, Annu Nemcovú, Nadeždu Šalotovú, Annu Šutákovú, Emíliu Kulišekovú, Antona Kaniarika. Prečo tak odrazu? Prečo práve oni? Vkročili z nenazdania do náručia smrti. Veriť sa nechce, že tu včera boli a nebudú nám odnaproti. Znehybili navždy, hoci každým gestom milovali život, kamarátsky kruh, rodinom kruh zadočili kreslo a rytmus nepokojných rúk. Odišli a my spomíname na Lubora Kalu, Lubomíra Kalu, Gertrudu Filusovu, Máriu Kalovu, Juditu Bokníkovu, Juraja Dvorského, Emila Švarca, Magdalénu Pecníkovú, Jana Parilu, Olgu Bachratu, Štefana Malkveho, Františka Simonesa, Petra Ladoša, Juliusa Savu, Juraja Dobrotu a Anu Murgačovu. Je taká chvíľa, skončí sa život, začne spomienka, vytkriskne zo srdca ako utajený prameň a rozlieva sa do dlani. Je taká chvíľa a my spomíname na našich najdrahších Jana Sobinca, Vladimíra Hrnčiara, Rudolfa Kramera, Stanislava Grekuša, Jozefa Pálku, Máriu Puchárovú, Miloša Haringa, Jána Pivarčilo a Ludovita Tatara. Dnes už len kytičku kvetel z lásky vám môžeme dať a tichú modlitbu odriekať a s bolesťou srdci spomínať. A my spomíname na Petra Ivaniča, Tibora Gendeča, Petra Minárika, Juliusa Koleka, Pavla Drožčáka a Jovanu Bachníkovú. Sú chvíle, ktoré ťažko prežívame. Sú okamihy, na ktoré si tisíckrát spomíname. Márne vás naše oči všade hľadajú, márne nám posluzy po tvári slzy stekajú, ako vám z našich očí žiarila iskra a dobrota, tak nám budete chýbať do konca nášho života. Chýbajú nám naši najdrahší Olga Lukáčová, Miloš Moštenický, Janka Hornická, Mária Štricová, Anna Jarábeková, Anna Bartková, Luisa Benželová a Anna Hiršnerová. Aké je ticho vám zdá sa sneží a srdce hľadá cvivota. Uvedol kvet, čo nebolo žiť. Odešiel človek z nášho života. Odešli naši drahí a my spomíname na Jozefa Melicherčíka, Alenu Zavadilovú, Máriu Spišiakovú, Gabrielu Kováčovú, Zdenku Molnárovú, Anu Pivarčiovú a Margitu Tereňovú. Odišli ste pokorne a odovzdane. Vyschli vaše lásky plné dlane. V celej duše vám ďakujeme už za všetku vašu nehu, za lásku, ktorá nás viedla k pokojnému brehu. Odišli ste naši najdrahší a my spomíname na Artúra Galáta, Petra Maruniaka, Vojtecha Lazianského, Renátu Gálikovú, Michala Tokára, Emíliu Maruniakovú, Juraja Labudu, Jána Talaja, Matúša Mojžiša, Miroslava Dulaja. Po bolesti odpočívate v pokoji a nerušení. Deň ruží prelíne sa z vôňou moje večné stenie. Zaspomína si stáva mňa nikto, či zapomenie. Nezabudneme. A my spomíname na našich drahých Rastislava Bergeho, Editu Petrincovú, Pavla Kališeka, Antona Stardera, Alenu Kovačovú a Zuzanu Benešovú. Tichý je náš cintorín, náš kúrnový háj. Až znovu jar prinesie sem slnko a vtáči spev, stane sa toto miesto najkrajším miestom nášho zamyslenia. Všade okolo nás cítime na týchto miestach skryté ľudské srdcia. Srdcia, v ktorých dozneli všetky túžby a želania, snaženia, radosti a žiale, šťastie a utrpenie. Nech jasný plameň spáli smutok, ale nech nespáli spomienku na našich najdrahších, ktorá bude znieť v korunách stromov, v slnečnom paprsku a v vôni kvetov.
pamiatku zosnulých obyvateľov mesta Banská Štiavnica sme si pripomenuli aj ekumenickou bohoslužbou s modlitbami. Nech odpočívajú v pokoji.